Amáci a mačky, ja som Andri a zdravím vás u prvého videjka na hru Loadout. Včera som si túto hru stiahol a hral som si to len chvíľku, ale strašne ma to baví. Je to hra, ktorá sa zameriava na strieľanie, ničenie, zaberanie vlajok, donášanie rôznych cieľov na určité vecičky a tak. Som v tom amatér, ako hovorím, dašpil som len pár týchto somariniek, ale dnes si pozrieme aspoň jednu časť toho. A uvidím. Hádam, to nebude teraz lagovať moc. Tak. Dáme si, dnes si vycraftíme nejakú zbraň. Ja si moju trošku zbránku upravím. Toto máte základné vybavenie zbrane, strelnej rifle, ktorá má typ nábojov. No, sú 4 druhy zbraní. Rifle, launcher, pulse a beam. Ako hovorím, rifle je klasická vojenská zbraň. Doprčiť, čo som dal escape. No, tento teraz si môžeme napríklad vyskúšať toto, ale ja to teraz nepotrebujem. Pozrieme sa, ako sa tu dá vycraftiť na zbraň. Tu si vyberáte nejaké to ukončenie zbrane. Rate 5. Tu máte reload time, koľko reloaduje a tak. Jo, aluminium. No, standardné má asi takú najzaujímavejšiu a toto má ešte dobrú stabilitu. Ale ja nechám standardné scope, ja si pozriem. To si nechám takéto mieritko, pretože iné aj nepotrebujem. A teraz ukončenie, čo mi to zväčší? Damage mi to nezväčší. Ó, s týmto by sa mi zväčšil ohromne damage. A so sniperovským tiež. Ja si skúsim dať sniperovské. Strieľanie si tam úplne automatické a... Dám si najväčší reloadovací a dám si shell loading, pretože to má dosť veľké strieľanie, dosť rýchle. Tak. Hej, a koľko sa toho mestí? 38 a tu 11. Nie, dám si high velocity. Nech to je zaujímavejšie. Tak, teraz ma to bude stať 3320 týchto, ktorý si šporíme. Ja dám save. OK. Teraz som si to uložil, teraz by sa mi to malo uložiť. Sorry, že to furt niečo prepínam, ale mne sa to vždy hodí na okno. A teraz si môžeme našu zbraň otestovať. Tak. OK, ale to sniperské sa mi nepáči, pretože to ma hneď dajú. Ó, oh, headshot, za headshot je dosť. Dobre. Vrátime sa naspäť a to sniperské si zmeníme na... O, na toto? Hľadať sa out. Menšiu range a menší damage, nie. Dáme si assaulta, čo som mal predtým. A týmto je moja zbraň upgradenutá. Dá sa tu vytvoriť, myslím, že až 4 miliardy zbraní, či koľko to bolo hovorené. Teraz si tú zbraň uložím. A dáme si fight. Nejaký, zahráme si klasický proti ľuďom a uvidíme. Budem natočať tak, neviem, koľko točím. Počkať, pozrieme sa, koľko točím. Tak točím 4 minútky, fajn, tak ešte... Takže ľudia chcú vyzerať toto. Tak to dám aj ja, nech sa nesťažujú. 8 z 8 ľudí chcú hrať len tú mapu, dobre. Fajn, už sa to zvolilo za pár sekúnd. To bude, I'm ready. Dajte ready ľudia, dajte ready, pome. Je to dosť akčná, rýchla hra, takže musíte mať rýchle reflexy, skákať.
lietať a tu niekto spomína Goga už hneď. Za 3 sekundy sme tam. Tak a teraz si ukážeme základné princípy hry. Hráme asi klasickú hru, v ktorej je za úlohu zobrať hammer z nepriateľskej základne. A takto sa spamenete pri sebe, takže aha, ja začnem strieľať proste, aha. Jaký damage, to bolo silné, strašne OP, so OP. Tak. Je to pohľad z tretej osoby, hlavným cieľom tejto mapy, alebo tohto typu súboju, je zobrať hemro, ktoré majú oni tam, kde vám ukazuje. A doniesť ho na vašu základňu. S tým hevrom dokážete zabiť človeka na jednu ranu. A títo ma teraz zase zabijú. Preto si behnem pre hammer. Plesk. Skoro som ich dal, ako hovorím, dáte ich na jednu ranu. Je to trošku nerealisticky správne to, jak vás zabijú. Ale to mi nevadí. Máte tu určité bodovanie, v ktorom keď sa dostanete po určitú hranicu, tak vyhráte zápas, po prípade skončí, keď dojdu všetky minúty. Na ľavo hore mi ešte vidieť HPčka a... O, už on už bere hammer. A nepriateľ ukradol hammer, tým pádom teraz ho musíme zabiť. Pál, a takto sa zabíja proste, easy, a takto mu dám shot. Ja ho dám, poď! Do prčíc! On ma dal hammerom na jednu ránu. Ukážeme si aj iné typy zbraní možno ak... dostanem nejakému ďalšiemu videjku. Čo síce pochybujem, ale však dobre. Podľa toho, ako to bude mať ohlas, toto videjko. Pretože... toto sa neoplatí strihať, je to úplná hovadina strihať takéto videjko. Hlavne takto potrafač ho, aha, pekne. Ude do prdele, parán do prdele, prebici. On teraz na nás vyťahne nejakú svoju bazuku. O, doplnil si healthy. A ja ho teraz pekne zabijem zozadu. Vidíte, hlavne je takto zošávať nepriateľa a aby nevedel, kde ste. On ma dal, neviem ešte, jak sa ovláda všetko. Asi mal brokovnicu, mal klasika. Tam sa vála kúsok mojej ruky. Máme 700 bodov, čiže to není dobré. Lebo naši idioti stoja tu a idiot tam drží náš hammer. Tak, ja teraz ho dám, on má síce inú zbraň, ale ako hovorím, treba byť presný a treba sa vedieť trafiť na doskákajúceho cieľu a do takého idiota, jak je tento tu a našich dál obi dvoch a mám zabiť hen tam jedného hráča, ktorý má náš hammer, asi to tak vyzerá. O, dal ma na jednu ranu, asi mal nejaký dobrý raketu. Alebo čo ja viem čo. Neviem, na začiatku som sa zakochtal síce, ale... proste neviem, nechápem ešte úplne všetky princípy tejto hry. Hral som ju... pár minút včera. Asi tak 15 minút, 20 a teraz to hrám dnes prvý. Takže asi 20 minútový hráč som tejto hry, ale... zaujala ma veľmi. Ako myslím, že bola v refreshi alebo kde a... wait, mám počkať, musím killnúť hento a... skočím na trola. A vidíte, na jednu ránu som ho dal teraz. Do ďalšieho trola, aha. Tak, plesk, jedou a teraz ja pekne zanesem hammer a dostaneme nejaké tie body. Hammer kill. Tak, a skórovali sme, do prčic. Skóroval som za 700 bodov. Sorry. Čo je dobré. A teraz musíme proste utekať. Zase k hen tomu hamru, čo je tam. A zobrať. Je to niečo ako capture, na princíp capture the flag. Samozrejme je tu viacej typov hier, čo som videl. Aj viacej, oveľa viacej mám, než je len táto jedna.
Musím vám povedať, že striedanie sa medzi mapami je veľce rýchle. Videl som tu nepriateľa pred chvíľou a... Ale dal ma, škoda. Nemôže ísť zaniesť náš hammer, pretože... Ne, nechaj tam. Je to troll ten náš. Treba po ňom jednu... Stačí, keď dostane jednu gulku aj dolu. Mám ukradnúť hammer a zabiť jen toho. Táto nie. Ešte tam trochu skalosti, nejako hovorím. Keď uknete dvakrát na jedno tlačítko, tak dostanete ho ne. O, šlohli sme, poďme. Tak. Kill. Poď sem, aha. Kde? Teraz nebude čakať, že som tu, aha. Aha, to je náš. Aha, on je tu. Postrelím ti do prdele, nastrelím ti do prdele. Doprči, zdal ma. Vidie, odseklo mi z nohy. A ruku mám tiež celú krvavú. Takže je to celkom zaujímavá hra. Určite, ak by niekto z vás sa chcel ku mne pripojiť a zahrať si, tak na Steame nájdete hru Loadout, proste Loadout. A to píše, však uvidíte. Podľa popisku videa budú aj nejaké linky možno. Tento je dolu, ešte druhého. Včera som celkom skillil, pretože som mal šťastie, aha. Jeden dolu, druhý skoro dolu, op. Musím skákať, vidíte, musíte hlavne skákať jak prasa a skákať jak voľaký zajac, aby ste sa dostali niekde. Dá sa tam mať v jednej výbave až dve zbrane, ja si vytvorím ešte nejakú druhú. Neviem, keď si našprí nejaké tie vedecké body, či čo to je. Myslím, že keď si volá čo odomkne, tak potom na levelok sa mi zvyšuje, čo si môžem viac odomkneť a tak. Budeš mŕtvý, kámo, mŕtvý, aha, do prdele. Oha. Trošku som to schytal. Čo nevadí, ja sa... A točím ešte furt. Tak to je vždy zdravé, keď človek točí, že? Options, friško si to zase same. Doprčiť, spome. Máme strašne malo vodov, asi toto prehráme síce, ale nevadí, mňa to nejak netrápi. Je to zábava. Také odreagovanie, taká oddychovka, nerageujete tu, pretože... Keď nič sa nestane, keď nevyhráte. Proste kľud. Nastrieľate pár ľuďom do prdele. Zoberiete pár hemrov. Hop! Plesnite pár ľudí po zadku. Opa. Doprči, znestihol som ho dať. Škoda. Nevadí. Sú tam nejakí naši. A ich prehrali sme pravdepodobne. Hej, ešte máme nejakú tú šancu, ale nedávam tomu veľmi veľké úsilie. Poďme. Makarena tu skočil pekne, ani si ma nevšimol pomaly. Duc. Sorry, teraz som skopiroval jedného youtubera. Sorry. A dostal do prdave. Oooo, aký headshot som schytal. Tak tomu musím pogratulovať, jasne má snajperskú výbavu. Zahrať akože aj za snajpera, ale podľa mňa... Kill, musím ho killnúť, rýchlo ho killnúť. Kde je, jo, tu tam je. Kilnúť. Prehrali sme, ako vidíte. Je to rýchla prehra, veľce rýchla. Natáčam 14 minút. Oh, takže dúfam, že ešte furt. Hej, dobre. Ja neviem, ja už by som to nejak nepredlžoval, pretože... 15 minút je tak či tak dosť. Ak asi tak. Daily prize, dostal som nejakú odmenu. Strednú. Ej, dostal som outfit, no ukážte, to si nenasadím. Level 2 som. Dostal som skoro na... Aha, to sa asi takto vylepšuje. Postupne si vylepšujete strieľanie, obranu a hentoho a tak. Takže ako vidím, vylepšuje sa to.
Už mám nejakých 4600 týchto bodíkov. Do prčic. Tak a ja si ešte tu pozriem, čo sa tu dá. Takže tu si môžete vybrať loadouty, aké a vytvárať si nové. Tu si môžete robiť outfit. New outfit. Tak, môj vlastný outfit. Nemám nič, ale ja som dostal myslím, že nejaké gate. Toto. Ej, kúkajte na to, aký sa sexy hiphoper. Oh yeah, poďme. Ruky hore, všetci, čo ste tu. No, tak nie. Tu asi môžem dostávať aj nejaké vecičky. Jo, toto. Ej, to si dám. Oh yeah, pome, do rytmu. Tak nič. Máme tento dokonte. Tut. Nie, nejdem na, do meču už ďalšieho. O, locker. Yes, tak to udem. Tu máte štatistiky, môžete si kúpovať nové postavy, vyberať a zase budem zostávať svoje. O. Technologický strom, tu si kupujete za tieto peňažky, keď chcete vylepšenia, ale ja si na to radšej počkám. Ako vidíte, je to po tých expoch, takže musíte asi chvíľu hrať, keď si dostate bez peňazí vylepšiť. Tak. A posledné store, tu si kupujete za také dizajnové vecičky a zbrania všetko za tieto goldy. To by bolo pre dneska všetko, takže ak sa vám toto videjko z loadoutu páčilo, dajte ho lajkom, ak sa vám nepáčilo, napíšte mi, prečo sa vám nepáčilo a ak chcete sledovať ďalšie videjka, dajte odber, nezabudnite, ak chcete hrať aj so mnou loadout, napíšte mi váš Steam alebo si stiahnite túto hru. A ak chcete, aby boli nejaké ďalšie videjka z tejto hry, ešte napíšte komentár, pretože ja som fakt zvedavý, že či by sa to mohlo ujať. Aj s chalanmi zo skupky, neviem, možno ešte na čo natočíme, takže učím sa s vami a vidíme sa na budúce. Čus!